Vážený pán predsedajúci, pán minister, kolegyne, kolegovia, mám procedurálny návrh. Dovolte mi, aby som pozdravil študentov bilingválneho gymnázia Svätého Jána Boska z Bardejova, ktorí nás prišli pozdraviť, a týmto sa ospravedlňujem, že som zneužil tento inštitút procedurálneho návrhu, a popred vám ďakujem. Že sú tam pekné študentky, tak vám odpúšťam. Pán poslanec Sabo,